Takže čauky, zdraví vás. A dnes sme na novom serveri, A dnes na novom serveri, neviem názov, to je jedno, ale sme na novom a našli sme si už aj dom. Ty to točíš, ty rob, ja idem vyrobiť časky. Tak. Takže dneska ideme ťažiť. Alebo tak by sa to dalo povedať, že pozerať, prehľadávať. Takže tu môžete vidieť, že sme naťažili 3D a tak. Ešte ideme ťažiť, lebo ste nevideli video, takže ukážeme vám, ako to je tak. Takže tak. A takže ideme na to. Daj mi modify na to tu. Nie, ale tam ja mám svoje veci. Dobre, tu máš krompač. Ja mám. Železný? No ešte máme železný trochu. Dobre, takže... Ja idem do toho mojho. Ne, poď tam. Čo, poďme spolu to. No. Takže je tu aj flea, aj také veci. My sme len tak náhodou, my sme si Čakaj, mi sa tam dalo, že tam je nejaký nick. Tam je nejaký nick. Kde? Tam dole. Počkať. Nie, tu ja. Tu ja som. Jaj, to ty si. Prepačte. Fakne by nám trebalo. Idem domov po fakne. Dobre. Takže tu sme urobili nejakú baňu. Môžete to vidieť. Že rozdielne kopeme. A takže to bude dneska 10-9 minútové video. Takže tak. A no uvidíme, či niečo naťažíme, alebo neviem. Pokúsime sa niečo naťažiť. Že tu môžete vidieť. Čakajte, tam sa poviem. Takže je tu na Minecraft 1.7.2. Takže tak, už si naspäť. Našiel som uhle. Ja som vyrobil nejaké torčky. Vezmem aj crafting pre istotu. Takže natáča sa to cez... Ako sa to volá? Čo? Ako sa volá? Cez Bandicam. Áno, takže tak. Takže keď chcete si to stiahnuť, takže napíšte www. Nie, to budete mať v popisku videa. Áno, budete mať v popisku. Ešte uvidíme, lebo sme ešte len začiatočníci, takže uvidíme. Či vám dáme v popisku. Kto ti dal rebrík? Ty? Kde? Tu. Kde? Doma? Som našiel nejaké trúhly. Kde? Vieš, kde máme toto? Poď tam. Kde? Počkaj. Mne sa to len zdá. Ty si dala tak kde rebrík? Nie. Počkaj, patím sa na teba. To vidím. A vidíš? Poď dole. Neviem, koho to je. Ja som tu nič také nič nedával. Tak to teraz musel prísť. Naraz mám ten crafting. Tak budeme mať doj. Tu budeme kopať, čo tu máš. A niekto sú keby tu čo spravil, taký tunel. Že? A našli sme jaskyňu. No, to, že mám jaskyňu. Nie, super, takže tu končí. Takže nie je super. No, takže tento diel nebude balast užitočný. Takže môžeme tu začať. Že on začal kopať, takže tak. Vlastne kopať a začnem kopať. Vlastne, že tu robil nejaký tunel, ale to je veľmi veľký tunel. Á, železo. Staré, dobré železo. Škoda, že to není dia. Nieže? Dia tak rýchlo nenájdeš. Takže... By si musel byť niekde. Môžete dávať lajky, dislike, ak sa chcete niečo spýtať, takže napíšte do komentu. Tak. No ešte nie je koniec, ja len tak hovorím. Niečo ešte musíme vyťažiť. Nie? Ešte kamene už máme skoro polku truhly. Dosť. Máme dosť.
Niečo, teraz sme začali už na toľko. Lebo sme veľa ťažili. No. Ja presne tak mám obidve krompače, takisto rozbité. A ja. Takže tak vyzerá môj skin. No to už všetci vieme. Ja môžete poznať veľa videí. Som počul stavidom. No, Máš som ja skinu. hej, poďme sa na teba. Fajn. Do Slovenska som Ale teraz už nebudeme sa portovať, len teraz. To niečo tak. No, uvidíme. Portovať sa každý portuje. To je... No, ja by som to hodne nepovedal. Nerobí to potom dobre, podľa mňa. Väčšinou videa vidím, že sa neportujú. Ty to doťaž, ja si mám, že... Počkaj, poviem. Počkaj, ako sa to volá? Fijo, mám redstone. Nie, to škoda. A ja sa volám Davidom Filip, tak. No, zase budete vedieť. Veľa sme sa pomenuli. A hlavne David. Tak rovnako sme si pomenuli mena. Sme mali hovoriť v Minecrafte mena. Mňa môžete volať Filo a jeho David. Alebo neviem ako to budete chcieť. A tu máš... Stále som Forskane. Roglok. My ho voláme každý hovorá Roglok, tak nejak. Sama lava. Nehovorí. Veľkou lava. Slime. Pozor. A to už nič nie. Tu máme sedáka je to tá. Slime tu bol. Hej. Bol ten zelený slime. Hej, normálny. Som tu má nejaký spawn. Natáčame teraz? Hej, natáčame. Dobre. A za tieto pokopy ešte tu mám. Ešte tu je. Už ho bude až. Aj cobblestone. Potom ho dáme vypaliť asi. Robím to tu XP farmu. Mám treba mi jeden jediný spawner. Čiže ako dáš ten spawner? To už všetko mám, som si pozeral na YouTube, aj som si to pripravoval. Nájdem spawner, okolo toho si to celé obkrúžim, no to vám ukážem v ďalšom diele. Nemáš jedlo? Nie, doma sa nedržie. No, tak zomej hľadom. Idem home. Ja nejdem. Idem. 4 srdiečka majú vždy to si pamätám. Tak, je zlato. Takže kovu dávame tu. Nejaké veci tu. Tak. Poď do domu. Ideme sa rozlúčiť. No, takže... No, my sa s vami učíme, niečo sme naťažili. Čauky.